Skúška kvality brikety. Pokiaľ briketa sa ponorí do vody, to znamená, že má väčšiu hustotu ako voda, ako 1000 kg na meter kubický. A to znamená, že má dosť vysokú kvalitu. Je to jedna z najkvalitnejších briket. Pokiaľ hustota brikety je väčšia ako hustota vody, sa ponorí pod vodu. Čo presahuje dvojnásobnú veľkosť hustoty tvrdého dreva. Hustota tvrdého dreva je mokrého 600 kg na meter kubický. Znamená, že mokré drevo, tvrdé, dub, buk stále pláva na hladine, kdežto briketa sa ponorí. Jasný dôkaz kvality brikety je pod vodou. Položím, musím do vode. Až teraz som dosiahol briketu, ktorá je stále pod vodou. Mohli by sme merať, ako dlho sa rozpadne, ale myslím, že toto by bolo veľmi dlhé video.